Spolupracovali sme s Centrom seniorov, kde sa vždy potešili básničkám, pešničkám a tancom. Radi ste chodili do súkromnej základnej umeleckej školy, kde ste v súťažiach získavali ich ceny. Tanečno-spevackým krúžkom pod vedením pani učiteľky Janky Madarašiovej ste si vyskúšali tance ľudové i moderné a ľudové zvyky z nášho regiónu. Učili ste sa aj základom anglického jazyka s pani učiteľkou Ivánkou a Ivetkou. So Zuzkou nezaváhali vaše ruky. Odvaha ísť ďalej je vo vás, preto treba ísť ďalej. My už sme vám odovzdali, čo sme vedeli, a teraz je radná pani učiteľka v základnej škole. Nikdy nezabudnite, že čarovné slová prosím a ďakujem a úsmev na tvári sa nekončia odchodom z materskej školy. Nie. Robte nám radosť, aby sme raz, keď budete veľkí, mohli povedať, toto boli naši škôlkári, ktorí chodili do materskej školy na ulici Márie Turkovej. A že tých škôlkárov už bolo ozaj veľa. Tento rok si naša materská škola pripomína 40 rokov od jej vzniku. Bránami školy prešlo viac ako 4000 detí, medzi nimi i také známe osobnosti ako pán primátor Branislav Feller a hokejista Branko Radivojevič. K ním, milí vám sa obraciam, milí rodičia, a ďakujem vám za spoluprácu, trpezlivosť, pomoc, keď sme ju potrebovali. Vážení hostia, vaša pomoc pre nás je taktiež veľká. Dvere ste pred nami nič nezavreli. Vďaka mestu máme dnes krásnu plochu na cvičenie, ktorú sme získali z projektu od útvaru školstva. Naša spolupráca s Trenčianskou nadáciou a s Trenčianskou vodohospodárskou spoločnosťou a zapojenie sa do krásnej akcie Dajte vodu z vodovodu nám vďaka tomu sme dostali finančné prostriedky na nákup antikorových termosiek do materskej školy. Ďakujeme aj firme John Control za krásne na tretí namalovaný plot, vymalovanú chodbu a obrázky na stenách na chodbe a v pavilóne číslo 1. Svoj voľný čas, ktorý títo